Ahojte. Tak ja som teda Jozef Benko a prišiel som porozprávať niečo o dizajne orientovanom na človeka. Musím sa priznať, že moja prednáška nebude taká dlhá ako Avocode. Možno nie je taká zaujímavá, alebo v podstate sa nič pri nej nenaučíte. Preto len trošku taká inšpirácia, pretože samotný dizajn orientovaný na človeka, keď ho robíme s klientami a s nejakými, možno s ľuďmi z verejnosti, tak trvá asi tak možno jeden deň, kým to vlastne pochopia, že o čo ide. Takže toto bola len taká inšpirácia, aby ste sa, možno, keď vás to zaujme, tak sa môžeme porozprávať o tom viacej, alebo môžete prísť na nejaký náš workshop. Dobre, takže som dizajnový stratég. Ako povedal Tomáš, nie som ani grafik. A tiež ma zaradil medzi nejakých, že špičkových speakerov, nie som ani špičkový, ani speaker. Otázka, ako som sa sem dostal? No, vlakom. A musím povedať, že železnice Slovenskej republiky sú vlastne taký príklad toho, že ako ten dizajn nerobiť. Že to je proste ten dizajn, ktorý nie je orientovaný vôbec na človeka. Alebo možno by som skôr porozprával o tom, ako som sa dostal na svoju pozíciu alebo do svojej role dizajnového stratéga. Čiže začal som ako webmaster. Pamätáte si rolu webmaster? To sme boli kedysi asi všetci. A keď som bol webmaster, robil som v podstate PHPčko, HTMLko, niečo som dizajnoval a tak ďalej. Potom som sa nejak prepracoval dostal som sa k pozícii frontend developer a začal som pracovať pre austrálskú firmu, kde som začal sekať nejaké dizajny. Potom som vlastne došiel k tomu, že dizajny, ktoré som sekal, tak boli v podstate na hovno. Takže som začal rozmýšľať nad tým, že ako to robiť trošku lepšie, tak som začal dizajnovať. Keď som bol UI designer, tak som kreslil väčšinou z nejakých wireframeov, ktoré tiež po chvíli začali vyzerať na hovno. Tak tiež som začal rozmýšľať nad tým, že ako robiť tie wireframey lepšie, tak nejakým spôsobom som sa dostal k UX designu. No a samozrejme pri tom UX dizajne vychádzate z nejakých Pri tom UX dizajne vychádzate z nejakej stratégie a je otázka, že ten UX dizajn dokáže spraviť produkt, ktorý funguje dobre, a otázka, že či vlastne ten produkt rieši správnu vec. Tak som začal premýšľať nad tým, že ako robiť tie správne veci. A možno takým poučením z tej mojej cesty okolo 10-ročnej je, že mali by ste experimentovať a učiť sa a skúšať nové veci, ktoré vám možno aj tak nejdú. Takže prečo dizajn orientovaný na človeka? Robíme to pre ľudí? A nie, tak znovu. Prečo dizajn orientovaný na človeka? Pretože človek je v centre procesu a s ľuďmi teda pracujeme každý deň. Ja by som sa možno vlastne spýtal, že koľko z vás tu je dizajnerov? No tak je vás tu dosť. A možno ďalšia otázka, že ako často sa stretávate s ľuďmi, pre ktorých dizajnujete? A kto sa stretol so svojím používateľom tento týždeň? A máme jednu ruku. Možno dve. Tak tým by som si chcel ešte možno zo svojho checklistu urobiť vlastne takú, alebo teda naplniť svoju úlohu, že chcem uraziť publikum, že dizajneri, ktorí ste nezvihli ruku, tak robíte to zle. Ďalší dôvod, pracujeme v rôznorodých tímoch, nachádzame neočakávané riešenia.
teraz je možno dôležité povedať, že ľudia, ktorí nezdvihli ruku, ktorí nie sú dizajneri, tak tí by mali byť vždy pri tom procese. Že nie je to len o tých dizajnerov, ktorí si vymýšľajú nejaké super riešenia, ale mali by tam byť ľudia z rôznych rolí, napríklad developeri, možno nejakí ľudia z biznisu, alebo kľudne aj upratovačka, to je úplne jedno. Čiže takýmto spôsobom tvoríme lepšie produkty a služby, ktoré riešia skutočné problémy. Čiže neriešime, že ten button má byť proste o 3 pixely vľavo alebo vpravo, ale riešime naozaj nejaké problémy, ktoré ľudia majú. A hlavne ten proces je veľká sranda. Lebo často sa stáva, že pri tom procese proste stanete od počítača a idete proste medzi ľudí, alebo proste hádžete svoje myšlenky na stenu, na papiere, kreslíte si, hráte sa ako deti. Tak teda ako na dizajn orientovaný na človeka. Skladá sa z takých v podstate 3 I. A je to vlastne taký trojfázový proces, dá sa povedať. Najskôr začíname inšpiráciou a potom pokračujeme ideáciou a zakončíme to implementáciou. Takže niečo o tej inšpirácii. Skladá sa to z nejakého challengeu a potom prichádza nejaké pochopenie, teda aspoň by malo. A je tam dôležitá empatizácia. Čiže ako to začnete? Začínate briefom? Alebo inak? Briefom nezačíname. Brief je úplne na hovno, musím povedať. A brief vám v podstate dáva klapky na oči. Brief je vždycky definícia problému. Otázka je, že či vlastne riešite správny problém. A spôsob ako nachádzame, ako definujeme, ktorý problém vlastne riešime, je design challenge. Čiže je to nejaká otvorená výzva, všeobecný úvod do projektu. My sme tu so Zunom robili taký design challenge. Oni začali, v podstate nám dali taký návrh, že oni by chceli zistiť, ako navrhnúť lôžičku snov. A my sme povedali, že to je trochu blbosť. Tak potom sme s nimi vypracovali vlastne takýto challenge, že navrhnite lepší spôsob, ako môžu ľudia financovať svoje sny. Potom vlastne prichádza tá fáza understanding, kde analyzujete vlastne ten challenge a snažíte sa na základe tej analýzy robiť nejakú syntézu. Vyzerá to asi takto. Hádžete svoje nápady na papier a vyzerá to celkom cool. Vyzeráte, že robíte niečo strašne dôležité. No a potom na základe toho pochopenia problému prichádza nejaká redefinícia problému a vyzerá to asi takto, že zameráte sa na to, že čo je to vlastne ten lepší spôsob, čo sú to tí ľudia, kto sú to tí ľudia a čo sú ich sny. My sme mali tam, na tom workshope sme mali zakladateľa tu Fresh, ktorý nám povedal, že ty vole, ja nemám žiadny sny. Takže na základe nejakého ďalšieho procesu prišla redefinícia samotného problému a prišli sme k niečomu takémuto. Ako by sme mohli pomôcť ľuďom objaviť svoje sny. Samozrejme potom Zuno si tam môže prihodiť aj nejakú požičku k tomu. Ďalšia vec, empatizácia. V podstate je to výskum. Môže sa to robiť formou dotazníkov, interviú a pozorovaní. Dotazníky, to je taký jednoduchý úvod do výskumu. Získavate štatistické dáta a získavate predstavu o svojej cieľovke. Potom intervia, tam získavate už kvalitatívne dáta, pretože pýtate sa prečo. Vlastne ono je také pravidlo 5 prečo. Keď sa spýtate nejakú otázku a potom položíte 5 krát takú podotázku, že prečo, tak zistíte nejaké motivácie, problémy, potreby ľudí. Ďalej ideácia.
Tam riešime persony, nejakú tvorbu nápadov a tam sa už aj rozhodujeme o nejakých potenciálnych riešeniach. Takže čo sú persony? Oni dávajú ľudskú tvár abstraktným dátam, pretože pri tom výskume, pri tej empatizácii zistíte mnoho vecí a persony sú spôsob, ako tie dáta pretaviť do niečoho ľudského. Potom od person prechádzame k riešeniam, čiže sa pýtame, ako môžeme pomôcť tým personám, ktoré sme si zadefinovali. Ďalej tvorba nápadov. V podstate dôležité je množstvo a hravosť. Vyzerá to asi takto. Tu sme robili workshop z O2 v Čechách a tiež vidíte, vyzerá to, že robia strašne niečo dôležité. Pri tej ideácii neexistujú žiadne obmedzenia. Myslíme väčšinou ako deti. Napríklad, keď riešime nejaký problém, tak si predstavíme, že ako by sa tento problém riešil, keby neexistovala gravitácia, alebo keď sme boli niekde vo vesmíre, whatever. Tiež je pravidlo, že každý nápad je dobrý. Nehovoríme nie, nehovoríme ale. To zase nám to pomáha tvoriť veľa riešení. A keď máme veľa riešení, tak ich kombinujeme a hľadáme neočakávané. Inovatívne riešenia vznikajú na základe inšpirácie a hlavne nečakania. Potom prichádza fáza implementácie, kde riešime hlavne prototypovanie, testovanie a iterácie. Čiže prototypovanie je rýchly spôsob, ako urobiť nápady hmatateľné. Asi viete, ako prototypovať. Toto je vlastne tiež z toho O2 workshopu. Tuto sa ľudia snažili nejako vytvoriť nejaký plán toho prototypu, nejako ho rozfázovať a potom sa rozhodovali, čo prototypovať. A tuto vymysleli také detské ihrisko. Robili to ľudia z O2, ktorí robia komunikáciu, takže aspoň vidíte, že aká je to sranda. A potom samozrejme, keď máte nejaké prototypy, tak testujte. O tom nám už potom povie niečo Katka. Ale dôvod, prečo testovať je, že sa učíte a zlepšujete svoje koncepty. Tak to vyzerá vlastne také prototypovanie. Tu môžete vidieť na papieri, to je nejaký UI prototyp. A nevedeli sme, ako tam zapracovať video, tak sme tam dali normálne telefón a pustili sme tam video. A potom samozrejme iterácie. A proces opakujte dokola, až kým nenájdete riešenia, ktoré naozaj fungujú. No ale viac sa asi dozviete, keby ste prišli na naše workshopy. Robíme pravidelné workshopy, kde učíme ľudí, ako využívať metódy Human Centered Design a metódy v praxi. Kde robíte? Tu? Robíme to na Slovensku a v Čechách. A potom si môžeme dať pivo a môžeme o tom rozprávať viacej. Dobre, takže ešte možno by som sa vrátil k tomu, čo spomínali chalani za Vocode, že v podstate učite sa zo svojich failov. A vlastne ten Human-Centered Design vám umožňuje failovať veľmi rýchlo a poskytuje vám možnosti, ako sa z tých failov učiť. Napríklad na tom spomínanom O2 workshope sme zistili, že jeden tím vymyslel nový Facebook. Ale zistili to behom dňa, že nepotrebovali na to investovať proste nejakých 6 mesiacov a $500,000 na to, aby zistili, že spravili nový Facebook. Dobre, tak to by bolo všetko. Ďakujem a